Hrdinovi môžete zhodnotiť dnešné stretnutie, ako ste ho videli? Tak v podstate my sme prišli po tej dlhej ceste na východ, určite nepustil ľahko perie a trošku ma hneď zo začiatku mrzí tá situácia, ktorá bola na začiatku. Myslím si, že toto mužstvo určite nepotrebuje takéto veci a myslím si, že toto mužstvo určite patrí do ligy, čo sa týka kvality všetkého zázemia. Hral som tu futbal, viem, ako to tu funguje. Je to mužstvo, ktoré je fakt na úrovni a v podstate ten prvý polčas my sme aj napriek tomu, že sme hrali oslabení, sme dokázali v podstate ten zápas otočiť do remízového stavu a držať domácich stále v napätí. Takže to bol náš taký cieľ po tom vylúčení, skonsolidovať sa, minimalizovať nejaké veľké chyby, aby sme góly nedostávali, čo sa nám veľmi darilo. Samozrejme domáci hrozili nejakými šancami, ale nepremenili ich. To bolo pre nás v podstate akože také pozitívum a v kabíne sme druhý polčas, my si povedali, že do druhého polčasu chceme pokračovať v tomto nejakom tom trende, ktorý sme nastúpili už prvý polčas po tom vylúčení. Opäť sa to jednoducho stalo na čo v podstate som aj v minulom zápase, keď som bol na tlačovke, tak som poukazoval, že znova nás stáli nejaké individuálne chyby, nejaké tie šance na úspech a keby sme tých v podstate Michalovčanov držali ešte možno do nejaké 15-20 minúty, možno by to bolo trošku z ich strany také nervóznejšie a určite by možno pritlačili na tú pílu a možno by tam boli znova opäť šance pre nás, ako predviedol vlastne Adam Morom pri to vyrovnávajúcom góle, kde fantasticky sa preštrikoval a z nemožnej pozície v podstate nacentroval Braňovi Hulákovi, ktorý dal ten gól, takže to je v podstate pozitívne. My sme hneď na začiatku sme inkasovali jeden gól, v zápäti na to prišiel druhý gól, tým pádom už myslím si, že pre nás bolo v podstate po zápase, lebo v danom momente, keď hráme o jedného menej proti tak kvalitnému mužstvu, ktoré má tak kvalitných hráčov rozdielových zo Španielska, to vidieť jednoducho, tá kvalita je úplne niekde inde a myslím si, že zaslúžene dneska vyhrali a myslím si, že blahoželám im postupu do najvyššej súťaže, kde určite patria.